ešte. Môžem aj kričať, len to by som skončil po 25 sekundách, pretože mám nejaký zápal hrtanu či toho. A už vopred sa vám ospravedlňujem, ak sa tu nejako rozkašľam alebo niečo, ak by to neprestávalo, tak ma vypracujte von z miestnosti a preklikajte si to sami. Lebo môže k tomu prísť. Ale rátal som s tým v čase na prezentácie, takže nemalo by to byť až také zdržanie. Takže držte palce, nech vás drží. Teda moje meno je Matúš Martin, som z Bechobosu.sk, čo je obchod, kde predávame topánky, celkom logické, takže. A táto prezentácia má názov Kde bolo, tam bolo, alebo Ako sa nestať ultratrailovým hrdinom. V prvom rade vás musím varovať, druhé varovanie, že toto bude najnudnejšia prednáška z týchto všetkých, ktoré tu budete počuť. To zatiaľ, čo Maťo vám rozprával, ako BL a aké vzdialenosti a prevýšenia zvláda. A budú tu ešte ďalší podobný blázni, ako on, niektorí rýchlejší, niektorí s dlhšími vzdialenosťami. Ja naopak vám budem hovoriť skôr. My ste mali vedieť možno trochu menej, možno trochu kratšie vzdialenosti, možno trochu kratšie pretiky. Pretože, prečo nie? Aspoň nehovorte, že som vás nevadoval, ne? Mám na vás ešte dve také otázky, predtým nezačnem. A to je, že či ste boli na festivale Horia mesto, to je ten v Bratislave tohto roku, v Maxi. Zvíjte ruku. Jeden, dva. Dobre, super, super. Tento slide tým pádom môžem preskočiť. A kto viete, kto som? Zvíjte ruku. Dobre, neviem, to vlastne nie je vôbec super, pretože som sa práve predstavil, som Matúš Martin, takže prosím vás, dávajte pozor, budete to potrebovať. Svoje meno viackrát už opakovať nebudem a tie ostatné veci tiež poviem iba raz, takže snažte sa. No ale aby som nehovoril iba o sebe. Nie. Pomalo stálo na Horia mesto, kde bolo 250 ľudí, sa nikto neodvážil veľmi smiať. Aby som nehovoril len o sebe, tak som vám z toho porozprávať nejakých hrdinov. Pre nás ako pre bežcov sú tie hrdinovia ľudia ako tento pán, čo sa škrajú po skale. To nie je tak naklonená fotka, áno, to je naozaj po skala tak. On sa volá Tony Krupička, Američan, českého pôvodu zjavne. A je takou ikonou ultrabehov, aj ďakujem svojmu zhradu trochu, tento pán, nahý. Je Kilian Jornet, Španiel, Katalánec, ktorý je celosvetovou ikonou, legendou, všetko vyhrá, kam príde, od vzdialenosti. V podstate aj veľmi krátkých behov, tých vertikálnych kilometrov, kde sa vám do kopca beží, až po tie najdlhšie, 160 milióne behy, 160 kilometrov behy. A tak teda naši hrdinovia sú kadejakí ultrabežci a bežci na dlhé trate, ironmeni, triatloni a tak ďalej. A ja som teda rozmýšľal nad nimi, že tí hrdinovia v podstate existujú už dlho. No, všetci sme poznali nejakého Herculesa alebo Jamesa Bonda alebo kohokoľvek. A všetci títo, tí na fotkách aj tí ostatní hrdinovia, majú niečo spoločné. A to je, že hrdinovia žijú. Teda ich charakteristické črtou je, že neumrú pri svojom prvom počine alebo pri nejakej prvej bitke, do ktorej sa dostanú, ale vyhrajú tú bitku a vyhrajú tú ďalšiu a ďalšiu a vyhrajú celé vojny a ťahnú a proste prekonávajú jeden cieľ za druhým a sú potom slávni tým, že toho tak veľa zvládli a všetko prežili. A teda táto moja prednáška sa bude snažiť z vás spraviť takých bežeckých hrdinov, aby ste nešli na prvý pretek na 140 km a tam niekde si zlomili nohu po 20 hodinách a potom nemohol vybehať ďalší rok alebo dva, alebo ešte nám neodaj niečo horšie. Takže v tom zmysle. Poďme teda pekne od začiatku. Ako začať? Ak beháte málo a chcete behať viacej, alebo ak nebeháte vôbec, chcete začať behať, alebo ak aj beháte, chcete sa pripraviť na nejaký nový pretek, to je nejaký taký začiatok, ktorý teraz tu ja budem uvažovať. Na začiatku zvážte svoj stav a svoju kondičku. Koľko vládzate, či to je reálne, to čo chcete, to čo plánujete, či teraz beháte, či sa cítite fit, či máte nejaký zápal. Prípadne sa môžete naozaj aj zvážiť. Ak to zváženie vyjde zle, tak potom si pamätajte, že chudne sa v kuchyni a nie na tréningu.
teda beh by nemal byť asi ten primárny spôsob, akým sa budeme snažiť schudnúť. Myslím, že Martin Urbaník si zo mňa robil srandu, že behá v kuchyni, ale nie tak sa to myslí, tak chudne sa varením. No? Keď chcete behať veľa a máte nejakých pár kil najviac alebo kilo alebo dve a chcete sa ich zbaviť, tak skôr tým jedením a nie tým behom. Za tým je aj nejaká zložitejšia veda, ale to sa vlastne nebudem teraz špatať. Potom berte do úvahy svoju históriu jednoznačne. Či beháte rok, 2, 3, 5, 10, či ste robili predtým 10 rokov karate, či máte nejaké koleno zlé, ktoré vás začne zlostiť po 50 km a tak ďalej. A potom hlavne neporovnávajte sa s ostatnými ani sami so sebou, akože sami so sebou v tom, že pred rokom som toto vedel zabehnúť a teraz už neviem. No dobre, ale medzi tým sa ti narodilo dieťa, už si nestihal behať, ani si nespal a tak ďalej, alebo niečo iné sa stalo, proste nič to dobre neprináša porovnávať sa s niekým iným. No, keďže máte takýto mindset nastavený, tak môžeme prejsť k tréningu. Tréning bude mať také hlavné tri časti, že koľko beháte, kade beháte a ako často podobne. Pravidelnosť teda je tá prvá vec, ktorá by tam mala byť v tom tréningu, a či beháte raz, dvakrát do týždňa, alebo 5-6 krát do týždňa, to je úplne jedno. A jedno a druhé je povedzme správne, ale určite nesprávne to kombinovať. Raz si beháte dvakrát do týždňa a potom ďalší týždeň si zahnuli tak nejaký poriadny, že poviete každý deň behať a úplne sa zničíte. Čiže pravidelnosť nech tam je, nech to má nejaký systém, aby sa na to telo proste zvykalo a aby bolo v tom, čo je doma. Potom rozmanitosť, čo trochu súvisí aj s tým, čo spomínal Maťo Kovač, ak tie rekreačné bežci, alebo ak sa vás to náhodou pýta, tak neurazte sa, nie na tom nič zlé, ale ak niekto behá trváš aj 5 krát do týždňa, to je super, ale ak behá stále to isté kolečko po svojom cyklisku nejakých 7 km alebo koľko, a keby 20, ale stále to isté, tak nemá ani zďaleka taký dobrý tréning, ako keby to prestriedal. Raz dlhší beh, raz kratší beh, potom niečo s kopkami, niečo menej kopkami a tak ďalej. Nech ten tréning je rozmanitý. Keď chcete, k tomuto je umúrovská veda a môžete mať dlhé behy a tempové behy a šprinty, intervaly, neuromuskulárne, neviem čo, strajdy. Je toho strašne veľa. V jednoduchosti rozmanitosť je dôležitá v tom tréningu. A potom ten správny objem, to je, keď zrátate tie svoje behy za týždeň, koľko kilometrov dokopy ste nabehali, tak to je ten týždenný objem. A tam sú také dve školy v podstate, ktoré existujú. Tento pán Artur Lidiat je, bol jeden z najuznávanejších vedeckých trénerov, ktorý uspadol tak strašne veľa vecí, na ktorých sa teraz trénuje, že má tento titul. A on hovoril, on trénoval tak, že jeho zverenci mali behať 160 km za týždeň teda dokopy v tých svojich tréningoch. A to sa, považuje za taký nejaký grál toho tréningu, že to, k čomu sa chceme dostať, je tých 100 mil, alebo 160 km za týždeň. A je to určite super, pre neho to fungovalo, ale možno, že nie každý z nás je na to sústavený, buď teraz, alebo celkovo, ak ste profesionálny bežec, alebo niečo podobné, tak pravdepodobne je toto cesta pre vás. Ak náhodou nie, potom ľudia ako autori tejto knihy, Run Less, Run Faster, teda bežte menej, bežte rýchlejšie. Ktorý vám ponúka nejaký tréningový plán, kde ten celkový týždenný objem je v podstate menší a teda to telo sa menej zaťaží a aj tak náhodou časov proste nestíhate. Stále viete natrénovať pomerne celkom dobre aj s tým podstatne menším objemom týždenným. Čiže znovu nevravím, že jedno alebo druhé je správne, ale nejaký väčšinový bežný človek, ktorý má aj prácu, aj rodinu a ešte chce behať, tak môže táto kniha by vám veľa vedela dať. A ak naopak máte na to, aby ste robili tých 160 km za týždeň, tak super, klobúk dole. Nevravím, že niečo z toho je zlé. A potom pamätajte na to, že objem nabehaných kilometrov za týždeň zvyšujte vždy najviac do 10%. Staré indiánske príslovie alebo akékoľvek. Hovorí o tom, že ak si za jeden týždeň zabehnete 50 km dokopy a chcete to zvýšiť, lebo sa cítite dobre, tak najviac o 10%, čiže na 55 a potom zase o 10%, a zase 10%. Aby ste si nedali zrazu príliš veľa a odpadne vám noha v polovici behu vo štvrtok ďalší týždeň, lebo toho bolo príliš veľa alebo niečo podobné.
Toto je taký bezpečný, ktorý nám môžete dávať. A ešte bolo by dobré, aby ste to zvýšili, potom trochu podavili, a zase zvýšili, podavili a tak ďalej, v tých týždňoch. Čiže tohto sa určite držte. A chcem vám ešte predstaviť vašich troch nových kamarátov, možno, že nie. Niektorí sa už kamarádite, ale ak nie, tak troja nových kamaráti sú cross-training, valec a stretching. A cross-training teda je nejaká fyzická aktivita, ktorá nášmu srdcu a pľúcom dáva podobnú záťaž ako ten beh samotný, ale odľahčuje tie bežecky unavené svaly, šlachy a kľudy. Najlepšia voľba pre nás bežcov je plávanie, bicykel alebo veslovanie. To je všetko. Proste ide o to, aby ste ďalej cvičili to srdce pľúca, ktoré vládzu, ale naopak dali oddychnúť tým nohám, ktoré nevládzu. Tie sa regenujú trochu dlhšie ako to srdce pľúca. Čiže cross-training. Potom valec, po anglicky foam roller, už kúpite aj u nás na Slovensku. V takéto jednoduché variante, tej penovej, alebo v takéto sadomaso verzii ešte, kde to je vyplnené nejakou PVC rúrkou, čiže sa to ani nestlačí poriadne. Slúži na to, na čo vidíte na obrázku, na takú samomasáž, kde si viete poriadne naložiť, keď máte strunuté lítka, alebo stehna, alebo niečo rozmasírovať. To super vec, určite vlastnejšie ako nejaký masér každý deň, večer pri telke alebo pri čomkoľvek, si viete takto pomôcť. Ak chcete nejaký cheat, ako lepšie trénovať, nemáte valec, tak si kúpte valec a budete mať niečo naviac proti vašim súperom. A ešte ho aj používajte, jedno samozrejme. A tento vyzerá úplne super, že? No a potom stretching. To je taká vec, je debatovaná. Či áno, či nie, kedy, ako a tak ďalej. Ja som kedysi stretching nerobil. Pochýkal, že však načo, vy som dosť múdry. A potom sa mi nič nestalo, len som sa proste zmenil názor. Ktorý bol v podstate je teraz v súlade s tým, čo povedal tento pán, ten Beloch, nie ten v sukničke, na šlapkách. Scott Jurek, uznávaný obrovský americký bežec, legenda. Ešte je to roku zaujímavým počinom dokázal, že stále je v nejakej kondičke. On povedal, že ak nežijete tak, že si kedykoľvek cez deň môžete striemnúť alebo si zaplávať v teplom oceáne, tak musíte robiť stretching po behu. Čiže jednoduchý návod je, dobehnete, prídete domov, vygooglite si na YouTube nejaké video stretching pre bežcov a zasvičite si ten stretching. To je to, čo vám minimálne môže pomôcť. Ten stretching sa nerobí nejak pred behom alebo čo také určite nie na chladné telo, potrebujete byť rozohriaty. Čiže to, čo mám na mysli, najjednoduchšia varianta naozaj po behu, spraviť nejaký stretching a máte. No a keď som vám povedal, čo všetko robí, tak možno by som vám mohol povedať, že čo nerobiť. Nerobiť je ten hurá systém, nepravidelnosť alebo nejaký nesystematický prístup. Teraz niečo očarí, moja prezentácia, alebo a nie, lebo stále vám praví, že nebehajte. Ale nejaká iná vás očarí, ten Johnny Pristač, 220, tak ja pôjdem teraz zajtra, ale s tú svojou pani Gipidou tak je do kopcov a tam umrem po 100 km. Proste nie je hurá systém, radšej to zvážiť, položiť ten mozog, čo máme. A radšej takto. Potom, toto je môj obľúbený bod. Pozorám, paradajky nikde nie sú, ani vajce, ani nič, takže môže tak. Vyhnite sa príliš dlhým behom. A tým myslím niečo také, väčšina tých bežcov, ktorých možno obdivujete, alebo ktorým aj ste teraz, ale tejto viete, keď vám to nehovorím, ale ktorých obdivujete, ktorí behajú tie stovky a podobné dlhé vzdialenosti, tak nemajú v tréningu ani zďaleka tak veľa behov dlhších ako 20 km, ako si myslíte. Teda väčšina ich behov je možno do 20 km. Ak chcete mať veľké objemy, tak radšej si dajte dvojfázový tréning a namiesto toho, aby ste 4-krát v týždni behali 30 km, tak si dajte 15 ráno, 15 večer. 15 ráno, 15 večer. Vyhnite sa tým príliš dlhým behom. Ak máte v tréningu niečo, čo voláte dlhý beh, nech to má možno okolo 2 hodín, ale netreba to preháňať. Raz za 2 týždne si dajte treba z nejakých 30-40, keď vás akože nechce pustiť, alebo keď máte tak radi tú prírodu, ste sa pohľadali so ženou. Ale v princípe v tom tréningu sú vám lepšie takéto behy okolo tých 2 hodín, do 2 hodín alebo do 2 hodín, pretože tie dlhšie nemajú až taký nejaký veľký efekt. Takže nepreháňajte to ani s tým, že chcete sa na ten pretek.
A potom príveľa pretekov, tak ako Matej spomínal, že behala pretek každý týždeň. To nie je až taký dobrý nápad, pretože zatiaľ, čo vaši superi pretekajú, vy by ste mali trénovať. Pretek a tréning nie je to, ste na preteku sa zničíte a tréningu trénujete. Ak viete behať pretek tak, že sa nezničíte a že tie naozaj voľne a z nejakého dôvodu to viete len tak fúste, že nepotrebujete sa naháňať s kamarátmi, tak pôjde, keď to nie je pretek, keď to je tréning. To ja ale neviem, čiže ja keď idem na pretek, tak potom sa zničím a vypadnem z toho tréningu minimálne na deň 2-3. A v podstate som sa tým ako keby spomalil. Takže pretek mi teda treba preháňať. No a keď už sme takto dobre natrénovali s týmto všetkým, čo som vám povedal, a poslúchli ste všetko, môžeme sa pomaly začať pozerať po tom preteku. A ako teda pretekať? Základné prvé kritérium je vybrať ten správny pretek. Je to väčšina návodu na úspech je ísť na správny pretek. Ešte, že sa nedá, že prihlásiť do ženských kategórií, to bolo úplne super. Ale každopádne zvážte vzdialenosť a zvážte tú prevýšenie, ako to Maťo zdôrazňoval, to sú dve dôležité veci. Ak sa prihlásite na nejaký trailový maratón, keď máte zabehnutý mestský maratón, to nemusí byť ani zďaleka to isté. Čiže podľa toho, kto sa riate. Potom na ten pretek sa pripravte, samozrejme, ale ani tam to veľmi nepreháňajte. Pretože je lepšie mať natrénované o 10% menej, ako byť pretrénovaný čo je len o 1%. Pretože ak ste to 1% na to hranicu toho, čo zvládate, tak na tom preteku sa to pravdepodobne prejaví a tu sa niekde odpalíte alebo vyhoríte, nebudete vládať ísť tak rýchlo, ako by ste mohli. Ak máte tú rezervu, treba aj takú veľkú, že 10%, tak poviete, že som nenatrénoval poriadne, tak v podstate len môžete viacej tlačiť a je veľmi malá šanca, že by sa vám niečo malo stať. Samozrejme, to povedal Abraham Lincoln. Prečetal prezident. No a na tom preteku si nastavte správne ciele, teda myslím to, ako chcete zvládnuť a podobne ten čas. A myslíte na to, že napríklad 1.32 po maratóne je 1.29 po maratóne. My ľudia máme takú tendenciu dávať také okrúhle ciele. Všetci sú zabehli po maratón za 1.30, 1.45 alebo 2 hodiny a nikto tie časy medzi tým. A preto keby ja som si dal cieľ, že chcem zabehnúť po maratón za 1.30, tak možno natrénujem niekde dostatočne blízko k tomu, ale to je pre mňa nereálny cieľ. Lepšie je, keď si poviem, že dobre, tak 1.34 alebo 1.32, nech je môj cieľ, toto viac menej dám a budem spokojný. Čiže nenechajte sa opantať tými okrúhlymi čistami, zvážte naozaj, že čo je vo vašich silách a treba si vymyslieť aj nejaký smiešný čas, ktorý bude vašim cieľom. Hlavne nech to je realistické. No a potom nedržte to ani na tom preteku, pretože chceme, aby sme sa z neho vrátili ešte zdraví, aby ste ďalej mohli potom behať. Takže ak sa vám má niečo stať, čo vážne ovplyvní vašu dlhodobú kariéru na ďalšie mesiace, tak sa to možno neoplatí, ja napriek tomu, že to je pretek. No to je všetko, podľa mňa. Teraz bežte, vyčerňujem.